Vítajte v politickej arene. Podpredseda Maďarskej aliancie George Dimeši musel na svojom Facebooku upozorniť na opetovné zavádzanie médií hlavného prúdu. Progresívne médiá, ako ich nazval Dimeši, podľa neho robia nadprácu v momente, keď progresívni a liberálni politici utrpia porážku. O čo ide? Naoko samých seba označujú za nezávislú a objektívnu tlač. No komentármi len obhajujú neobhájiteľné. Napríklad v prípade prípravy úkladnej vraždy premiéra manipulujú a zahmlievajú realitu. Dimeši ďalej uviedol, ale pozor, to posledné robia oveľa vytrvalejšie, než by si to jeden racionálny človek vôbec pripustil. A tak výsledkom ich neúnavnej servilnej práce je vymývanie mozgov mladých nádejných a naivných konzumentov médií. Ak sa pozrieme len na tento titulok, vláda robí z čestných ľudí občanov druhej kategórie, vyvstáva vo mne otázka, koľkokrát ešte chcú tí, ktorí sú lídry v používaní manipulatívnych techník, použiť slovo čestný, nedajme sa ale oklamať. Ľudia sa vo všeobecnosti považujú za čestných. Tým pádom by sa všetci cítili byť oslovení takýmto titulkom. Ale hneď zistia, že vláda z nich robí druhoradých občanov. A tak je už len krok od toho, aby sa hnevali na vládu. Nehnevajú sa na Bárdyho, ktorý mení objektivitu z presvedčenia či servility na manipuláciu, ale na vládu, na Fica. Bárdyho vkus sa však mení. Nehneval sa napríklad na Káčera a Naďa, keď voličov nazývali paviánmi alebo idiotmi. Ešte jedna dôležitá vec: čestní ľudia vidia celkom presne, ako liberálne progresívne médiá opúšťajú skutočnú úlohu tlače a stávajú sa obyčajnými propagandistami v čase, keď ich obľúbení politici potrebujú ochranu. Otázkou je, či ich k manipulácii okrem zadania žení aj presvedčenie? Pre viac politických konfrontácií dajte odber. Toto bola politická aréna.